Čaute Gogo, vítajte znova na Asus Channeli, som tu po pol roku ako host. Možno ma máte radi, možno ma nemáte radi, ja som si čítal komentáre pod minulým videom. A za posledného pol roka sa toho stalo fakt veľa. Presťahoval som sa do vlastného bytu, bol som dvakrát dokonca na lietaní s Red Bullom poprvé a s mojím kamarátom pilotom, takže som robil toľko šialených vecí, ako špeciály, prekonali sme hranicu 800 000 odberateľov, dokonca aj 900 nedávno a teraz ideme atakovať 1 000 000. Pri minulej návšteve Asusu som od nich vyfasoval G750, čo je top notebook a povedal som, že ho chcem pravdepodobne dať do súťaže pre vás a na Facebooku som sa pýtal, či to je dobrý nápad, ale väčšina ľudí, teda väčšina vás, ste boli tak dobrí, že ste povedali, že či som blázon niekomu randomnému z komentáru dávať taký úžasný notebook, že si ho mám nechať sám, tak som si ho nechal a používam ako náhradný strihací, keď idem niekam a potrebujem niečo, čo je mega výkonné, tak si zoberiem tento notebookík, alebo keď sa hrám v posteli nejakú hru Diablo 3, tak je úplne ideálny. A teraz s Asusom mi ponúkli teda, že dostanem nový model G751 a s tím máme špeciálne plány. Bomba, no a ty jsi teda hodně extrémní, už tady říkal, že skáčeš z mostu, lítáš v letadlech. Kde se to v tobě bralo, jakoby od malička jako chtěl jsi něco takového udělat, nebo nemáš strach jako z vejšek, nebo tady z těchto skoků? Práve, že absolútne vôbec, ja som úplne konzervatívny človek, chápeš, ja som lenivý niekam ísť, bojím sa toho a teraz, jak som mal skákať z mosta, tak ešte aj diváci mi píšu pod video, to bol malý most, čo robíš, mal si skočiť bungee z 100 metrov, ty kokos. A chápeš, pre mňa, čo sa ja bojím výšek extrémne, už toto bolo prekonanie, však si mohol vidieť na videu, jak sa mi triasli nohy, viac než väčšine báb, čo tam boli, takže pre mňa to už bolo až. A tie lietadlá boli také istejšie, lebo keď som pripútaný proste pásmi a verím pilotovi, tak sa cítim troška bezpečnejšie, ja keď sám skáčem z mostu iba na takom lánku. To bylo fakt šílený, to jako respekt, že něco takového zvládáš, no a co matura, teď se prý potíš, tak to je možná největší extrém pro tebe teď, co? Přiznej se, jak jsi na tom? Ešte sa nepotím, sa ešte neučím. Písomné máme za sebou, myslím, že to dopadlo v pohode, snad som prešiel určite. Robil som si online testy, že koľko mám bodov. To podplatil, ne? Ty máš ty YouTube money? Hej, určite som si zaplatil, aby som prešiel maturu. Ne, vôbec, to by som sa hambil inak, keby som si zaplatil maturu, to si chcem dať sám, zase také zle to není. A na tej ostane sa začnem učiť o pár týždňov. Teraz ešte využívam voľný čas, aby som točil videjka, lebo máme konzultácie v škole, to znamená, že prídeš raz týždenne, ukážeš im tvoju prácu, oni ťa pošlú do prdela, alebo ti povedia, že to je OK a robíš na tom zase. Takže robím videjka. Ty jsi mediální hvězda samozřejmě na onlineu, ale kdo ses dostal do nějakého seriálu, jsem koukal dokonce a byl si v nějakých pořadech známých jakoby televizních hlasatelů, nebo jak by si to řeklo? Není to talk show, väčšinou to robia s politikmi rozhovory, tak som robil s Václavom Moravcom a ešte s jedným typkom na Aktuálne.cz. Jaký to bylo? Obidve boli super zážitok, aspoň viem, do života budem pripravený, keď sa niečo také znova stane. Že Kolik vyděláváš? Presne taký bol ten druhý rozhovor na Aktuálne.cz. Niečo také tvrdšie, ale v pohode, myslím, že som to zvládol, aj keď som nebol na taký prísny rozhovor ešte pripravený, sa dá povedať, ale je to fajn skúsenosť. No a co ten seriál? Plánuješ ještě nějakou jako filmovou? Ne. Chcem zostať na YouTube, není to nič pre mňa, lebo... Nechceš hrát v Predátor návrat 4 se mnou? Sa ma snaží rekrutnúť do svojho filmu. Akože vyzeráme jak Alien, ale... Gogo versus Predátor, co? To by bylo super. Šišky versus Predator. Co chystáš na léto? Vyťahať ty dredy. A nie, to bude asi 1 000 000 pred letom získam, čiže za to som sa robiť špeciál. A buď to bude, vyspoilujem vám, toto je exkluzív Asus content, teraz prosím dubstep a nejakú srandu. A som chcel skočiť z lietadla, keďže už som letel v lietadle, už som skákal z mosta, tak to spojíme a skočím z lietadla. A možno niečo iné, ale toto je zatiaľ taký hlavný bod, čo si plánujem. A chcem robiť tú talk show, ktorú už opisujem pol roka a teraz mi konečne došli kresla z IKEA, na ktoré sa čakal skoro 2 mesiace, takže môžem to konečne robiť. Co tu pro tebe vlastně teďka dneska mám? PlayStation? Je to lepší, mnohem lepší. Je to notebook Asus G751. Je to vlastně další generace toho, co máš ty. V čem se vlastně od té předchozí generace liší, tak určitě to designem. Tak to sa mega zmenil. No, Ja tam dávajú tie prvky tej červené, neviem prečo mi to pripomína Lamborghini, hrozne tento zadok. Trošičku to evokuje vlastně i ty předchozí série Lamborghini, co dělal dřív Asus. Teďka vlastně ten design byl jako největší skok, co se týče těch herních produktů. Určitě tě zajímá vlastně, co je vevnitř. Tak je tam Intel Core i7, je tam 32 GB ramka. Co se týče harddisku, tak je tam vlastně 256 SSDčko plus dvouterový úložiště. To je najdôležitejšia vec pre mňa, pretože tam sa mi to zapratalo, vieš, a ukladať videa na extert na harddisky, to je to. Tak tady je to krásně vyřešený a plus tebe určitě zajímá grafická karta Nvidia GTX 980. Tak mobilní. ešte väčší skok než od minula. No, lepší grafiku tam mít nemůžeš teďka, takže mobilní, takže to je úplně pecka. Aj mi pripadá, že nestenčili ho ešte než bol predtým, sa mi zdá, že možno ešte tenčí. Trošičku ten profil možná bude tenčí. Hej.
ale říkám, no, ten design se To hlavně... bola jediná nevýhoda toho, že pôsobil trošku mohutnejšie, ale tento sa mi zdá uší, takže... To říkám, hlavně vlastně ten středový panel, kde je vlastně zakomponovaný ten kov, klasika podsvětlené logo ROG, k tomu vlastně do detailu je podsvětlená červená klávesnice. A je tu Steam button, to som si všimol ja, ako úplná novinka. Steam button a vlastně tady jsou ještě jakoby 3 programovatelná makra. Takže si můžeš ještě naprogramovat přes software. To asi nevyužijem a uvidíte. Je to hlavne na špeciálnu príležitosť, ten notebook to odhalíme v mojom videu, ktorý bude unboxing, takže zatiaľ nechceme prezradzať viacej. Uvidíte, čo to bude. Gogo, stůj! Ještě jsi mě nepodepsal. Ne, sranda. Na ten notebook máš 100% záruku. Když se ti rozbije, Asus ti ho opraví a ještě ti vrátí peníze. Ale já z toho nic nemám, no. Tak, když tak jindy. Čau. Čau. Čo je s ním, ty kokos?